Krásny deň, milí televízni diváci. Vypočujte si horoskopy na obdobie od 31. októbra do 6. novembra. Afirmácia na aktuálny týždeň znie: Láskaví anjeli, pozývam vás do svojho príbytku. Naplňte ho šťastím. Barani, láska a vzťahy. S blízkymi trávte veľa času. V ostatnom období majú pocit, že sú pre vás vzduch. Domácku klímu vylepšíte spoločenskými hrami. Tie sú na jesenné večery ako stvorené. Práca, kariéra, financie, zľavte z tempa, nie ste robot. Zdravotný stav, podporte si štvrtú čakru, teda kardiovaskulárny systém. Bíci, láska a vzťahy. Z hviezd prichádza apel na to, aby ste svoju polovičku alebo blízku osobu nedržali v pomyselnej zlatej klietke. Každému doprajte voľné dýchanie. Práca, kariéra, financie. Pri výkone akýchkoľvek činností sa nerozptýľujte. Mohli by ste spraviť chyby. Zdravotný stav, dbajte na pravidelné vyprázdňovanie. Blíženci, láska a vzťahy. Energia vo vašom príbytku stagnuje. Rozvírte ju upratovaním alebo kúpou nových vecí. Práca, kariéra, financie. Ak máte v hlave dobrý nápad, ktorý sa môže pretaviť aj do kvalitnejších finančných tokov, zrealizujte ho. Skepsu z okolia odignorujte. Zdravotný stav. Objaviť sa môžu zápaly v lonovej oblasti, prípadne i respiračné neduhy. Raci, láska a vzťahy. Pozor na nástojčivé presadzovanie vlastných uhlov pohľadu. Akceptujte názory okolia. Práca, kariéra, financie. Nikam sa nenáhlite, inak riskujete menšie úrazy či nabúranie vitality. Zdravotný stav. Pod drobnohľadom majte dolné končatiny. Posilnite tiež imunitu. Levi, láska a vzťahy. Konajte dobro. Vráti sa vám, a to vo veľmi krátkom čase. Karmické procesy sa totiž urýchľujú. Práca, kariéra, financie. Zabudnite na pomyselný post vyčkávača na úspech. O životný zdar sa musíte postarať vo vlastnej réžii, vďaka akčnosti a odvahe. Zdravotný stav. Ochromiť vás môžu dýchacie ťažkosti. Panny, láska a vzťahy. Či si to priznáte alebo nie, viac myslíte na hojnosť, než na citové záležitosti. Prehodnoťte priority. Práca, kariéra, financie. Aktuálne dni žehnajú vzdelávaniu. Nové poznatky z vás vykrešú múdrejšieho a rozhľadenejšieho človeka. Zdravotný stav. Obmedzte konzumáciu sladkých jedál. Pozrime sa na váhy. Láska a vzťahy. Ak vás niekto z blízkych či známych permanentne otravuje svojimi starosťami, jasne mu alebo jej dajte najavo, že si to neželáte. Práca, kariéra, financie. Rýchle a zbesilé tempo vymente za pokojný režim. Uvedomte si, že nemusíte všetko vyriešiť okamžite. Zdravotný stav, podporte lymfatický systém. Škorpióni, láska a vzťahy. Niekto vám škodí. Jedovatého človeka odhalí vaša intuícia. Rešpektujte ju. Práca, kariéra, financie. Novú ponuku či príležitosť môžete vnímať ako serióznu, a teda osožnú pre vaše ja. Hviezdy úspechu žiaria výsostne pre vás. Zdravotný stav, stuhnutý chrbát volá po masáži. Strelci, láska a vzťahy. Ak vás niekto z blízkych ústavične atakuje negatívnymi myšlienkami alebo postojmi, kontakt s dotyčnou osobou minimalizujte. Práca, kariéra, financie. Na osoby, s ktorými spolupracujete, sa môžete spoľahnúť. Razíte rovnaké uhly pohľadu, teda ste navzájom kompatibilní. Zdravotný stav, podporte svoj srdcovo-cievny systém. Kozorožci, láska a vzťahy. Väčšmi myslíte na vlastné ja. Doprajte si niečo pekné, potešte sa a prezentujte svoje kvality. Práca, kariéra, financie. Na manifest osobných daností nezabúdajte ani na poli matérie. Ako sa hovorí, predávajte sa svetu. Zdravotný stav, konzumujte potraviny, ktoré naštartujú metabolizmus. Vodnári, láska a vzťahy. Ocitáte sa v období balansu. Zrejme zvažujete, ktorými cestami sa vydať. Vyčkajte, rozuzlenie príde samo, a to onedlho. Práca, kariéra, financie. Kroky, ktoré ste zrealizovali v ostatnom období, prinášajú sladké plody. Ste na výslni. Zdravotný stav. Nezabúdajte, že aj jeseň praje športovým činnostiam. No a napokon ryby. Láska a vzťahy. Niekto vás chce preonačiť na svoj obraz. Nedovolte mu to. Vážte si svojskosť, a teda unikátnosť osobnosti. Práca, kariéra, financie. Dbajte na to, aby na vás iné osoby nepresúvali vlastné úlohy alebo kompetencie. Hovorte nie vždy, keď to tak cítite. Zdravotný stav, objaviť sa môžu starosti s nohami.
Jestvuje kameň, ktorý privoláva bytosti svetla. Reč je o serafinite. Nazýva sa aj anielskými krídlami. Jediné nálezisko sa nachádza na Sibíri a preto je tento polodrahokam nesmierne vzácny. Ihneď si vás získa, a to nielen svojou štruktúrou, ale najmä vyžarovaním. Serafinit chráni a stráži, cibrí radosť zo života. Zlepšuje duchovné kvality a posilňuje intuíciu. Položený v priestore odbúrava negatívne vplyvy. Povzbudzuje vzťahy v domácnosti, eliminuje stres. Na úrovni energozdravia môže pozitívne vplývať na psychiku, nervy aj imunitu. Serafinitovú placku, ktorá poslúži ako výnimočný anielský talizman, objednávajte i hneď na telefónnom čísle 02 4940 0303 pre Slovenskú republiku a 25571185 pre Českú republiku.